Ešte nedávno sa hovorilo o smartfónoch a tabletoch ako o nástupcoch tradičných počítačov. Zdá sa ale, že onedlho už ani moderné dotykové displeje nebudeme potrebovať. Na svete je totiž počítač, ktorému rozkazujete iba svojim hlasom. Navyše ho celý deň máte doslova na očiach. Ak hľadáte klávesnicu, myš či dokonca monitor, hľadáte zbytočne. Tento kúsok ich k fungovaniu vôbec nepotrebuje. Toto je počítač s displejom, s mikrofónom, s reproduktorom a to všetko v podobe okuliarov. Ovláda sa pomocou dotykov či hlasových povelov. Pýtate sa, kde vidíte, čo vlastne na tomto mini počítači robíte? Tesne pred vašim okom je umiestnený miniatúrny displej. Keď si ich potom nasadím a pozriem sa smerom hore, to je ako štartovací povel, tak vidíme OK Glass. Hneď potom sa zobrazí takéto menu a teraz môžem sa v ňom hýbať. Okuliare dokážu všetko, čo už dnes ktorýkoľvek smartfón. Vyhľadať informácie na internete, posielať SMS-ky, telefonovať či nahrávať video. A pritom ich ani nemusíte zložiť z hlavy. Môžem si napríklad urobiť fotografiu. Takže teraz to skúšam. OK Glass. Find ATMs. A okuliare vám nie len, že nájdú najbližšie bankomaty v okolí, ale vás k nim aj bez problémov navedú ako navigačný systém v aute. What is the name of the Slovak president? Tu mám odpoveď na to, kto je aktuálne prezident. Okuliare však môžu byť v budúcnosti problémom pre náš vzdelávací systém. Napríklad, keď sedím na prednáške a nerozumiem nejakému výrazu, tak si ho jednoducho nájdem na internete. Normálne sa zdá, že ten displej až tu niekde vzadu, že to nemá úplne nalepené na oku. Áno, aby si videl tak dobre. IT odborník hovorí o okuliároch ako o jednoznačnej počítačovej budúcnosti. Zatiaľ je tu však háčik. Takýto kúsok stojí v súčasnosti približne $5,000 a v našich obchodoch by ste ho zatiaľ hľadali zbytočne. Na slovenské pulty by sa mal dostaviť približne o 2 roky. Viktor Vincent, televízia Markíza.